Energia je čoraz drahšia a už nie je k dispozícii v neobmedzenom množstve. Preto hľadanie úsporných riešení je čoraz dôležitejšie. V starších budovách, ktoré neboli renovované, môžeme zlepšením tepelnej izolácie ušetriť veľké množstvo energie na vykurovanie a tým aj náklady. Existuje niekoľko dobrých dôvodov na použitie vnútornej izolácie pre tento účel. V niektorých prípadoch nie je možné zatepliť budovu zvonku, pretože napríklad nie sú povolené stavebné úpravy fasády, alebo jednoducho nie je v možnostiach rozpočtu zatepliť celú budovu zvonku. Prípadne je potrebné zatepliť len časti budovy alebo jednotlivé miestnosti. Vnútorná tepelná izolácia je tiež najlepším riešením pre vnútorné priestory, ktoré sa nevyužívajú nepretržite, ako sú zasadacie miestnosti, fitness a hobby miestnosti alebo príležitostne využívané ubytovanie. Takzvaná kapilárne aktívna vnútorná izolácia je kompaktnejšia a oveľa jednoduchšie sa inštaluje ako predošlé vnútorné tepelné izolácie, pretože nevyžaduje vnútornú fóliu ako paropriepustnú zábranu. Od roku 2009 je IQ-Therm etalónom pre kapilárne aktívnu vnútornú izoláciu, ktorá jednoduchým a dômyselným spôsobom spája dva vysoko špecializované materiály do dokonalého systému. Vysokoúčinný tepelno-izolačný materiál je kombinovaný so špeciálnou, vysoko nasiakavou minerálnou maltou. Tepelno-izolačný materiál v tvare dosiek je v pravidelných intervaloch perforovaný a priepustné otvory sú vyplnené maltou už vo výrobe. Vzniká tak kompozitný materiál s vysokým izolačným účinkom a zároveň kapilárnou aktivitou bez použitia paropriepustnej zábrany. Ak sa v tomto systéme vytvorí kondenzát, keď teplota vrstvy v zime klesne pod rostný bod, alebo ak do fasády prenikne vlhkosť z dažďa, v systéme IQ-Therm sa vlhkosť nezachytáva za fóliou, ale je vedená maltou na vnútornú stenu a ľahko sa odparuje do vzduchu v miestnosti bez toho, aby spôsobila škody. Omietka na vnútornej stene slúži na rozloženie vlhkosti na väčšiu plochu, ktorá sa odtiaľ odparuje do miestnosti. Tento osvedčený systém bol vylepšený na systém IQ-Therm 2.0, ktorého používanie je ešte jednoduchšie a spoľahlivejšie. Bodové aktívne kapilárne plochy sa pritom zmenili na lineárne plochy. Princíp fungovania zostáva rovnaký. Inštalácia IQ-Therm 2.0 sa môže vykonávať postupne po všetkých stenách alebo len na jednotlivých stenách. Prvým krokom je odstrániť z povrchu stien staré povrchové úpravy, ako sú napríklad tapety. Potom nasleduje samotná montáž IQ-Therm 2.0. Ako prvé sa na podlahu pozdĺž steny položí tzv. Okrajový izolačný pás, ktorý zabezpečuje akustické odizolovanie medzi stenou a podlahou. Na okrajový izolačný pás naneste pomocou hladidla alebo stierky prvú vrstvu malty IQM Universal s hrúbkou približne 1 mm. Rovnakú vrstvu malty IQM Universal potom naneste na povrch steny. Výber vhodného náradia závisí od rovnosti podkladu, pretože je potrebné zabezpečiť celoplošné spojenie. Nasleduje položenie prvého radu izolačných pásov, dosiek, IQ-Therm 2.0. Spoje izolačných pásov, dosiek, nie sú vyplnené maltou. Rovnakým spôsobom aplikujeme vrstvu po vrstve, pričom sa snažíme vyhnúť krížovým spojom medzi jednotlivými doskami. Po dokončení povrchu steny sa vo dvoch vrstvách nanesie omietka IQ-Top alebo výplňová omietka IQM Universal. Medzi prvú a druhú vrstvu sa vloží armovacia sieťka. Toto je nevyhnutné, aby sa predchádzalo vzniku trhlín a aby sa z dlhodobého hľadiska zabránilo tomu, že sa na povrchu objavia oblasti spojov. Okrem toho, oba výrobky regulujú vlhkosť vzduchu a výrazne zlepšujú vnútornú klímu. Výhody systému IQ-Therm 2.0. Veľmi dobrá tepelná izolácia. Veľmi nízka tvorba kondenzátu, ktorý sa následne rýchlo a bezpečne vyparuje. Systém IQ-Therm 2.0 je preto veľmi spoľahlivý.
Vrchná vrstva regulujúca vlhkosť výrazne zlepšuje vnútornú klímu. Spracovanie je jednoduché a rýchle. Nie je potrebné izolovať celý dom. IQ Therm 2.0 je vhodný aj na izoláciu jednotlivých stien. Viac informácií nájdete na www.remers.sk.